Aby jazz bol trvalou kultúrnou hodnotou v našom meste. Aby ľudia vyšli zo svojich obývačiek a zabávali sa spolu v meste. Aby sme mohli vytvoriť priestor pre hudobníkov, doteraz ešte nezažitý, aby mohli spolupracovať od štádia tvorby cez interpretáciu, nahrávanie až po marketing a teda až to dostať za hranice mesta, Európy, kontinentu a vesmíru. Aby sme získali nových čitateľov, aby ľudia čítali, vzdelávali sa a obohacovali sa. Aby sme nabúrali hranicu, pomyselnú bariéru, ktorú vytvorili nové médiá medzi čitateľom a literatúrou. Aby sme divadlom na školách rozvíjali kritické myslenie. Aby sme mohli priniesť súčasný tanec do mesta s tradičnou kultúrou. Aby sme otvorili dialóg so súčasným umením. Bolo by super, ak by sa vizuálna komunikácia v meste ešte viac posunula do 21. storočia. Aby vďaka projektu Mesto kultúry získala spolupráca medzi majoritou a miestnou lokalitou nový impuls. Aby sme spolu rozvíjali participáciu našej komunity a dobrovoľníctvo v meste. Myslím, že pre mladých účasť v tomto projekte je šanca pre ich osobnostný rozvoj a možno aj nájdenie svojej životnej cesty. Na naplnenie našej vízie, aby sa mesto Humenné stalo kultúrnym mestom, kde sa bude rozvíjať kultúra, umenie, ale aj dobrý dialog medzi obyvateľmi nášho mesta, potrebujeme možno aj taký prvý úspech, štartovací bod, a to je zisk titulu Mesta kultúry. Verím, že to skvelé prostredie, ktoré tu vzniklo už v programovej rade, alebo ľudia, ktorí sa spojili, aby získali tento titul, bude pokračovať alebo mať možnosť pokračovať aj v nasledujúcich mesiacoch a prinesú do nášho mesta naozaj nielen tú kultúru, ale aj kultúrnosť, po ktorej tak všetci vážime. Aby sme sa vďaka umeniu a kultúre opäť spojili.